Budúcnosť východného Slovenska je aj na rómskych pleciach. A myslím si, že Boh má dobre spočítaných ľudí, ktorých má, a teda má spočítaných aj Rómov a vie, koľko k ním potrebuje služobníkov. A že nestačí jeden, ani dvaja, ani desiatí. Boh naozaj mnohokrát do mňa tak vyžadoval takú vieru, že ísť do prázdna, ísť do neznáma, že jednoducho urobiť nejaký krok, aj keď neviem, čo bude nasledovať. Ale taká tá hlavná úloha naša, ako rómskej misie vôbec, založiť zdravé jadro na tej, ktorej osade. Nám nejde o to podporiť Rómov ako slabších alebo chudobnejších, ale nám ide o to podporiť službu, aby mohli ľudia kráčať za Ježišom, aby sa zmenili znútra, aby potom sa mohol aj ten vonkajšok v ich živote, v ich rodinách, v ich osadách potom zmeniť k niečomu inému a novému. Tá prvá skúsenosť, alebo tie také prvé kontakty a taká práca s Rómami začala v roku 1999 a odtedy sa to rozvíja, stále sa to odvíja ako taká niť, ktorá sa nejakým spôsobom vynie celým tým životom mojej rodiny, nielen mojim osobným. A vďaka Bohu som videl mnoho užitku, ktoré vlastne tá služba, nielen moja, ale služba aj tých ostatných ľudí, ktorí sme v týme, priniesla pre ľudí, že sa naozaj zmenili ich životy, postoje. Mnohí mladí ľudia vyštudovali stredné školy, vysoké školy. Podarilo sa nám urobiť no takých iných vecí. Ale keď sa ma pýtajú ľudia, že prečo to vlastne robím, alebo čo ma tak ženie, alebo čo je také pre mňa dôležité, je, že som to prijal ako povolanie. A v istej chvíli, keď som to prijal a keď som o tom rozjímal a meditoval ešte v seminárii, a teda som zvádzal tie boje, lebo som tak cítil už vtedy, keď som v seminárii začal robiť to napätie, čo spôsobilo to, že chodím k Rómom do Jarovníc, tak som povedal Bohu áno. A odtedy som to neriešil. Hneď na začiatku svojej kňazskej pôsobnosti vo Vraňovci, keď som začal pracovať s Rómami, som začal vnímať, že túto prácu a túto službu bude treba rozvíjať mimo farnosti. A ešte vtedy ani neboli žiadne konflikty, ale tie konflikty postupne vznikli, pretože ten problém, ktorý vznikal, takéto napätie Slováci, Rómovia, z mnohých odôvodnených dôvodov jednoducho boli. A tak som sa vždycky po dvoch rokoch z prvej farnosti musel usťahovať a po ďalších dvoch rokoch z druhej farnosti. A teda otec arcibiskup Babiak ma potom vyčlenil teda špeciálne pre tú pastoráciu Rómov a založili sme centrum v Čičave. Slúžili sme teda rôznym spôsobom, hlavne to bol taký ten spôsob vytvárania malých, živých spoločenstiev uprostred rómskych osad. A myslím, že táto zložka našej služby je vždycky taká najhlavnejšia a najaktuálnejšia. Nie až robiť nejaké, neviem proste, aké veľké veci na osadách, lebo často to od nás tak očakávajú, ale taká tá hlavná úloha naša ako rómskej misie vôbec založiť zdravé jadro na tej, ktorej osade. A teda sme sa postupne posunuli do ďalších osad,
a často tá práca vlastne, kým sme niečo niekde začali, alebo kým sa vlastne ľudia a Romovia, ktorí bývali v tej obci, nejak chytili, tak väčšinou prešli minimálne 3 roky. A po tých 3 rokoch sme začali už potom naozaj tak veľmi pekne pôsobiť, či už čo sa týkalo spoločenstiev, biblických škôl, bohoslúžieb, rôznych aktivít pre deti, táborov a rôznych proste takých aktivít umeleckých, kultúrnych, festivalových. Ale stále ten taký ten hlavný zmysel a hlavný dôraz sme sa snažili klásť na to, aby sme mali malé spoločenstva, kde sme naozaj tak jednoducho, ale intenzívne formovali osobnosti ľudí vlastne, ktorí sa otvorili pre Ježiša, ktorí chceli ho nasledovať, ktorí proste mu odovzdali život. Budúcnosť východného Slovenska je aj na romských pleciach. A to, čo sa usilujeme robiť, alebo to, čo ja vidím, keď teda mám to z takého svetského hľadiska povedať alebo pomenovať, je, že ľudia, ktorých sme vychovali, mnohí ľudia, sú aktívni vo svojej komunite. Sú to ľudia, ktorí tam prinášajú nejaký život, nejaké aktivity, záleží im na svojom okolí, nie sú im naostajné veci, ktoré sa dejú okolo nich, nejakým spôsobom sú v tom taký, by som povedal, akčný. Usilujú sa proste nejakým spôsobom pozbudzať deti, pomáhať v nejakých oblastiach, ktoré sa týkajú sociálnej pomoci tým slabším rodinám. A určite ľudia, ktorí si otvorili život a Rómovia, ktorí si otvorili srdce pre Ježiša, sú mnohí z nich schopní prinášať veľmi kvalitné veci, nielen pre svojich Rómov, ale pre ostatných. A myslím si, že potrebujeme aj nájsť, aj vidieť to obohatenie, ktoré Rómovia vedia priniesť aj pre nás Slovákov. Bratia, sestry, dnes vám chcem povedať o tom, ako možno som prijal spasu, začal som nasledovať Ježiša Krista, začal som spoznávať nové veci, ako sa žije s Bohom. Ale po nejakom čase potom prišla nejaká výzva na mňa, že nebuď egoista. Nemusíš slúžiť len ty sám. Alebo Ježiš ako keby mi hovoril, neslúž len sám. A vtedy som začal rozmýšľať nad tým, že čo mám robiť. Ako to myslí Ježiš, že čo odo mňa chce. A vtedy som si uvedomil to, že to, čo som zažil ja, že som prijal Ježiša Krista do môjho života, že som sa obrátil a žijem možno novým životom, to všetko mám doniesť do mojej rodiny. Je jasno, čerchen, pro nebo
nos švicinel, letrine kráľenge, odrom si kavel. A myslím si, že Boh má dobre spočítaných ľudí, ktorých má, a teda má spočítaných aj Romov a vie, koľko k ním potrebuje služobníkov. A že nestačí jeden, ani dvaja, ani desiatí. A tak vlastne som začal vnímať tú potrebu, že pozývať ďalších teda ľudí do tejto práce, do spolupráce. Dlhý čas sme boli dvaja, ešte s jedným kňazom, s Igorom Čikošom, ktorý je aj Róm. A teda po tých nejakých 12 rokoch služby v Čičave a vďaka Bohu, že si mnohí otvorili srdce pre túto službu, aj vďaka otcu arcibiskupovi, že má preto tiež také srdce a že chce a vidí perspektívu v budovaní vlastne cirkvi uprostred rómskych komunít, uprostred rómskych rodín, tak sme momentálne 7 kňazi v tejto službe a pôsobíme v 4 okresoch. Po nejakých 10 rokov pôsobenia v Čičave som začal vnímať, že je čas odísť, aj keď neviem, čo bude nasledovať. No a vlastne na základe toho takého nášho kroku, že sme odišli, tak sa hneď v zápätí, sme sa v auguste presťahovali a v októbri vznikla už taká tá ponuka, že môžeme kúpiť tento objekt na Sigorde, internát, kuchyňu, telocvičňu, a vlastne, aby to mohlo slúžiť pre to krajské centrum rómskej misie, vlastne pre Rómov, pre veriacich Rómov na celom východnom Slovensku. A tak sme teda tu. A počas tohto koronového obdobia, keď len počas leta sa dajú organizovať akcie, tak sa snažíme toto celé dať do takého stavu, aby to proste bolo primerané pre dnešného človeka, aby sa ľudia cítili dobre. A teda to trošku tak opravujeme. Máme tu mnohých ľudí, ktorí prichádzajú nám pomôcť dobrovoľnícky. Máme mnohých takých ľudí, ktorí nám sú ochotní pomôcť nejakými materiálmi, nejakou prácou, nám niečo sprostredkujú. A veľmi si to vážime a veľmi aj cez to všetko zažívame také veľké Božie požehnanie a Božiu milosť, že naozaj, aj keď nemáme na to, že je to Božia vôľa a že On si to nejakým spôsobom celé manažuje. Jeden z kľúčových pilierov, ktoré sú v tejto službe nevyhnutné, okrem teda tých malých spoločenstiev a teda formácie ľudí do kvality, je, aby mohli odísť zo svojej komunity, aby mohli stráviť čas v nejakom inom prostredí. Toto sa nám nesmierne osvedčilo pri našej službe a asi nič okrem tých malých spoločenstiev neprináša taký efekt a taký užitok pre jednotlivcov aj pre skupiny, ako práve to odísť a stráviť čas v nejakom inom prostredí. Asi to povedané všetci a možno že Rómovia zvlášť a v rámci tejto takej tej práce služby duchovnej je to také, by som povedal, že nevyhnutné. A teda chceme tu organizovať mnohé také duchovné aktivity, kurzy, formáciu, prípravy na rôzne sviatosti alebo na rôzne proste aktivity, akcie. Má to byť proste také miesto, kde sa ľudia budú môcť či prísť oddychnúť, alebo sa prísť trošku vzdelávať, alebo zažiť
nejakú duchovnú obnovu. Ča predal tu te, cesta pravda život svetý, čivý pen, oča či pen, od rom tu stav tu lau pene lživa. Žijem len pre teba. Ča predal tu te, oživý pen, očivý pen, oča či pen, od rom tu stav tu lau pene lživa. Ča predal tu te. Život predal tu te, ča niekto, o Ježiš, veka mám ten život predal tu te. Často Romov chceme podporiť ako slabších alebo ako chudobnejších. Ale nám nejde o to podporiť Romov ako slabších alebo chudobnejších, ale nám ide o to podporiť službu, aby ľudia sa mohli, aby mohli ľudia kráčať za Ježišom, aby sa zmenili znútra, aby potom sa mohol aj ten vonkajšok v ich živote, v ich rodinách, v ich osadách potom zmeniť k niečomu inému a novému. Ak by sa nám chceli pomôcť, tak jedna z takých tých pomoci, ktorú by sme ocenili, je taká dobrovoľnícka práca, pre ktorú sme otvorení. Každý deň tu prichádzajú ľudia, ktorí tu niečo robia a ktorí nám v nejakých či profesijných, či menej profesijných proste oblastiach vedia a sú ochotní pomôcť. Teda aj ľudí, ktorí možno, že nie sú celkom najmladší, by sme veľmi ocenili, keby nám vedeli nejakým spôsobom svojimi skúsenostiami, svojou pomocou pomôcť. Takisto v rámci tohto času organizujeme takú kampaň Okno ako dar. Na tomto centre máme 250 okien. Už mnohí ľudia podporili naše centrum tým, že nám kúpili jedno okno, ktoré stojí približne 300 eur. A tak vám ponúkam takúto možnosť, ak sa chcete nejakým spôsobom pripojiť alebo byť účastný rekonštrukcie a pripraviť tohto centra pre mnohé dobré, užitočné aktivity pre Romov, ale nielen pre Romov. Môžete nám darovať jedno okno. Táto naša služba obnáša nielen fyzickú prácu a rekonštrukcie, ale aj takú tú prácu duchovnú, pastoračnú. A tak, ak by sme našli dostatok ľudí, ktorí by nás podporili napríklad pravidelne mesačne 20 eurami, tak vieme podporiť mnohých pastoračných asistentov, ktorí nám vedia urobiť veľa dobrej a užitočnej práce vo svojich komunitách a vedia naozaj priniesť evanjelium do mnohých romských rodín. Čaj niekto, o Ježiš, veka mám ten život predal.